Čo prináša Luna? Nenávidím Lunu. Hrozím sa jej. Lebo keď svieti na isté povedomé a ľúbezné výjavy, niekedy ich mení na scény, neznáme a ohyzdné. Stalo sa to jedného prízračného leta, keď Luna žiarila na starú záhradu, v ktorej som sa prechádzal. Jedného prízračného leta, plného omamných kvetov a vlahých záplav lístia, prinášajúcich divoké a pestrofarebné sny. Ako som tak blúmal pozdĺž plitkého priezračného potoka, zbadal som na jeho hladine nezvyčajné vlnky, ktorých vrcholky sa trblietali žltkavým svetlom, ako by to onú pokojnú vodu ťahalo v bezmocných prúdoch k podivným oceánom, ktoré nie sú z tohto sveta. Tichá a iskrivá, žiarivá a zlovestná. Hnala sa Lunou zakliatá voda, kto vie kam. A z temného ľubia oboch brehov sa zatiaľ v opojnom nočnom vetre trepotavo znášali bylostné kvety lotosu, v zúfalstve padali do prúdu, hrozne vírili pod oblúkom vyrezávaného mostíka a potom sa dlho obzerali naspäť s pochmúrnou hrdzou. A keď som sa rozbehol po brehu a neopatrnými nohami drvil spiace kvety, pološialený strachom z neznáma a priťahovaný mŕtvými tvárami, videl som, že záhrada pod onou Lunou nemá konca. Lebo kde cez deň stál múr, otváral sa teraz výhľad na aleje stromov, cesty, záhony a kroviská, kamenných bôžikov a pagody a žltkasto nasvietenú bystrinu, kľukatiacu sa medzi trávnatými brehmi a pod bizarnými mramorovými mostami. A pery mŕtvych tvári lotosov posmutnelo šepkali a nabádali ma, aby som šiel za nimi. A ja kráčal ďalej a ďalej, kým sa z bystriny nestala rieka a nevplynula medzi močiarmi porastenými chvejúcim sa rákosím a žiarivými piesočnými plážami. Žiarila na ňo netvorná Luna a nad jeho nepočuteľnými vlnami visel podivný zápach. A ako som v ňom videl miznúť tváre, lotosy, zatúžil som po sieťach, ktorými by som ich mohol zachytiť a spýtať sa na ich tajomstvo, ktoré Luna zverila noci. Keď sa však Luna nachylila k západu a tichý odliv odhalil ponuré pobrežie, zbadal som v tom svetle prastaré zvežičky, spola miznúce vo vlnách a biele stĺporadie, ovežené girlandami zelených rias. A zachvel som sa pri pomyslení, že sem, do tohto zatopeného miesta, prichádzajú všetci mŕtvi a túžba porozprávať sa s tvárami lotosov ma na dobro opustila. A predsa však, keď som videl, ako v diaľke na mori sa dá čierny kondor a na obrovský útes, bol by som sa s ním hneď dal do reči a spýtal sa ho na tie, ktoré som poznal, keď ešte boli nažive. Bol by som sa ho naozaj spýtal, keby býval priletel bližšie. On však bol nesmierne ďaleko a ako náhle sa priblížil k onomu obrovskému útesu, zmizol mi z očí na dobro. A tak som sa pozeral, ako pod zachádzajúcou Lunou ustupuje odliv a videl som žiariace veže, vežičky a strechy onoho mŕtvého mokvajúceho mesta. A pri tom pohľade sa môj čuch pokúša obrniť proti zápachu všetkých mŕtvych sveta, zápachu nad parfum prenikavejšiemu. Lebo na tomto neskutočnom, zabudnutom mieste sa v skutku zhromažďovali všetky telesné schránky zo všetkých cintorínov sveta. A hodovali tu na nich tučné morské červy. Nedobrá Luna teraz visela nad nevysoko, nad týmito hrôzami. Avšak tučné morské červy pri svojich hodoch žiadnu Lunu nepotrebujú. A ako som hľadel na vlny, ktoré naznačovali hemženie červov pod hladinou, nanovo ma zamrazilo. Ako by moje telo postrehlo čosi desivé, skôr ako môj zrak. Nezachvel som sa bez príčiny, lebo keď som pozdvihol oči, videl som, že more ustúpilo ešte viac a odhalilo značnú časť útesu, ktorého okraj som zbadal predtým. A keď som pochopil, že onen útes nie je nič iné ako čierna čadičová koruna strašnej modly, ktorej obludné čelo teraz žiari v mlom prísvite a ktorej odporné kopytá určite dosiahnu do pekelného mazľavého bahna na míle podo mnou, zakričal som, ona potmešila
a zrádna žltká stáluna zmizne. Vynorí sa nad hladinu skrytá tvár a pozrú sa na mňa skryté oči. Aby som tej zlej vôli unikol, vrhol som sa s radosťou a bez váhania do smrdutých pličín, kde medzi riasou potiahnutými múrmi a zatopenými ulicami hodujú tučné morské červy na mŕtvych tohto sveta. Čaute, čaute. Ako sa máte? Dlho nebola žiadna creepypasta, takže som sa rozhodol jednu nahrať, aj keď vieme, že to nie je creepypasta, pretože to je od Lovecrafta, takže skôr to je strašidelná poviedka. Hrávam to s novým mikrofónom, tak mi dajte vedieť potom, či je v pohode, či je lepší ako ten starý, ale dúfam a myslím, že áno, pretože ako sa tak teraz počúvam, tak to znie o mnoho lepšie. A od budúceho týždňa, ak sa podarí, tak by som celý týždeň chcel venovať Backrooms. Uvidím, či spravím buď levely, alebo entity, alebo spravím obidvoje naraz. Ale nechajte sa prekvapiť. Bude to pecka. Teda za predpokladu, že ten internet, čo tu mám, bude dostatočne rýchly na to, aby stihol všetko vyrendrovať a nahrať. Pretože som momentálne na Slovensku. Zase. Na dlhší čas teraz, takže bol nejaký problém s prácou, takže preto som musel odtiaľ odísť. Ale tým pádom mám viac času na videa zase. Nič, keď som už strašne dlho, takže majte sa pekne a držte sa. Čaute.